Deti, v týchto dňoch si pripomíname výročie úmrtia, potom aj mena Žofie a za chvíľu aj narodenia Žofie Bosniakovej. Preto sme si nachystali nejaké aktivitky, ktorými sa budeme zaoberať. Každý z vás dostane obrázok rozstrihaný zo života Žofie Bosniakovej. Buď kde bývala, alebo knihu, ktorú o nej napísali, alebo jednoducho jej portrét. Každá skupinka dostane tento obrázok, ktorý poskladá a potom sa nalepí na papier. No a máme tu ešte aj Bosniaky. Deti, prečo som tu nachystala Bosniaky? No ale prečo som ich tu dala? Výborne. Výborne. Žofia sa vždy vedela podeliť s druhými. Máme tu aj na obrázku, je to z nášho kostola, obraz na stene, kde Žofia sa delí s ostatnými chudobnými ľuďmi a dáva im Bosniaky. A preto som nachystala aj ja tieto Bosniaky a spoločne sa rozdelíme. Áno? Takže teraz môžeme začať, porozdávam vám jednotlivé obrázky a vy v skupinkách to pekne budete robiť, lepiť. Dobre? Áno, najprv si ich uložíte na stôl a potom ich nalepíte už pekne. Porozkladajte si to. Vyvíjte si na pomocku. Vidíš to, čo by to nešlo? No, vidíte. Prílek, toto. Ktorý sa tu to máme, možno takto. Uvidíme. Takto? No, vidíš. Teraz pripoj ešte. Takto má byť. No, veda. Áno, toto bude, kde bude truba? Podľa tohto obrázku. Čiže otočím. Otočím. A...
Tak, deti, prácu, aktivitku ste pekne zvládli a teraz poprosím, z každej skupinky jeden nám ukáže obrázok, čo ste vytvorili a druhý prečíta, čo je na obrázku. Dobre? Takže, začneme prvou skupinkou, sledujeme všetci. Čo máme na obrázku? Zofiu Bosniakovú a je na hrade Strečno. Výborne, super. Druhá skupina, dievčatá, čo ste postavili, poskladali? Povedzte mi, čo to je? Kniha o Zofii Bosniakovej. Výborne, a viete, ako sa volá? Krásavica zo Šurian. Ďakujem. Ďalšia skupinka. Mati, chlapci, čo ste postavili, poskladali obrázok? Zofiu Bosniakovú s hradom. Áno, je to Filakovský hrad, na ktorom sa narodila a bývala tam. Výborne, ďakujeme. Dievčatá, vaša skupinka, čo ste poskladali, ukážte nám a povedzte. Zofia ako rozdávala bosniaky. A kde je tento obraz nakreslený? V kostole. V našom kostole v Tepličke, výborne. A posledná skupinka. Poskladali ste obrazok čoho? Pozostatky Zofie Bosniakovej. A viete, kde sa nachádzajú tieto pozostatky? Niekde v Tepličke. V kostole, v Loretánskej kaponke, v Tepličke nad Váhom. Výborne, ďakujem. No a teraz, deti, za dobrú prácu, keď ste to všetci zvládli, si môžeme teraz dať tie bosňaky, s ktorými sa delila aj Zofia Bosniaková. Takže každý z vás si môže zobrať kúsok plus jeden obrázok. Ďakujeme za pozornosť.